Milí priatelia, drahé sestry, drahí bratia, slovo Božie budeme počuť z knihy proroka Jonáša, kde v prvej kapitole, v prvých troch veršoch čítame tieto slova. Slovo Hospodinovo zaznelo Jonášovi, synovi Amitajovmu, takto. Vstaň, choď do veľkého mesta Ninive a káž proti nemu, lebo ich nešlachetnosť vystúpila predo mňa. Na to Jonáš vstal a ušiel spred Hospodina do Taršíša, odišiel do Jafy, kde našiel loď smerujúcu do Taršíša. Zaplatil cestovné, vystúpil na ňu, aby odišiel s nimi spred Hospodina do Taršíša. Jonáš bol povolaný za proroka, ale bol povolaný proti svojej vlastnej vôli. On to vlastne nechcel. A tak uteká pred Pánom Bohom, uteká pred Božou vôľou. A to je veľmi zaujímavé, že Pán Boh nás nikdy nedrží na reťazi. Pán Boh nás často nechá ísť. Sme slobodní a Pán Boh tú slobodu nám chce aj nielen povedať o nej, ale chce nám ju aj verejne tlmočiť, že naozaj máš ju a dáva nám ju, ako keď Adamovi a Eve v raji v Edene nechal tam ten strom poznania dobra a zla, povedal nejedzte, ale nevyťal ho, nechal ho tam a dovolil aj to, aby zhrešili, aby padli. A tak aj tu na Pán Boh necháva Jonáša ísť. A čo je zaujímavé, že keď my utekáme pred Pánom Bohom, tak vždy tú loď, na ktorú môžeme nasadnúť a odísť preč, vždy ju nájdeme. Ona vždy v tom prístave, do ktorého utekáme pred Bohom, je odparkovaná. A ako keby čakala na nás. Pán Boh ju tam necháva. To je tá Božia sloboda. Lebo sloboda nie je to, že môžeme robiť, čo len chceme, ale sloboda je, že nemusíme robiť to, čo nechceme. Že nie sme závislí na niečom. Ako poznáme závislosti na alkohole, cigaretách, drogách, ten človek potrebuje. Telo mu už vyžaduje tieto chemické látky a už je závislý. A sloboda je, že si človek vie vybrať a rozhodnúť sa, toto si zoberiem, toto si nezoberiem, toto mi slúži na zlé, toto mi slúži na dobré a podobne. Jonáš uteká pred Božou vôľou a Jonáš uteká pred svedectvom. Povedali by sme, áno, uteká pred tým, aby hovoril skazozvesť. Ale z celého príbehu je jasné, a Jonáš to napokon vyznáva, že ja som to vedel, Bože, že ty si dobrý, ja som to vedel, že ty ich nezničíš. Celý ten príbeh je o tom, že Jonáš uteká pred svedectvom Evanjelia. Pred svedectvom, po ktorom môžu ľudia prísť bližšie k Pánovi Ježišovi Kristovi, k Bohu, vďaka ktorému môžu byť zachránení. Jonáš uteká pred povolaním ku svedectvu. A toto je veľmi nebezpečné a smutné. Čo nám Pán Boh na Jonášovi ukazuje ďalej, je ale to, že on túži potom, aby sme boli užitoční. A tak nevyvoluje si niekoho iného, ale stále toho Jonáša. Stále, Jonáš, poď. Jonáš, potrebujem ťa. Nechá ho ísť tou loďou, ale dáva tam tú búrku. Príde búrka na mori. Ale čo robí Jonáš? Jonáš to vzdal. Jonáš to úplne vzdal s Pánom Bohom. Nerieši ho. Jonáš sa vôbec ani nemodlil. Doteraz, kebyže čítame to Božie slovo, tak tam vôbec nevidíme, že by Jonáš komunikoval s Pánom Bohom. Ak niekto komunikuje, tak je to Pán Boh. On hovorí Jonášovi. No a čo robí Jonáš? Je búrka, všetci sa boja o život, všetci sa modlia k svojim Bohom a Jonáš ide do podpalubia, lahne si a zaspí. Sa spýtame, ako je to vôbec možné. No, Jonáš rezignuje. Rezignuje ako keby až na život. Minimálne na Boha a na Božiu vôľu. Napokon ho budia, zisťujú teda, že on je na vine, pýtajú sa ho, a v čom je vec? On povedal, áno, Pán Boh je za tým a Pán Boh toto všetko robí, tak oni sa zdesia. A čo máme robiť? A čo tam Jonáš hovorí? V tej svojej rezignácii hovorí, viete čo, hoďte ma do vody. No uprostred mora. Hoďte ma do vody. To bola už rezignácia aj na vlastný život. Ako keby Jonáš už nevládal ďalej. Áno, keď človek uteká pred Pánom Bohom, tak ohrozuje svoj život. To je vážne ohrozenie života. Útek pred Pánom Bohom. Hádžu ho naozaj do vody. Prichádza veľká ryba, tá ho zožerie. A vtedy sa Jonáš modlí.
Tam prvýkrát čítame, že Jonáš sa reálne modlí k Pánu Bohu. Určité veci si tam s Pánom Bohom vysporiada a tak Pán Boh spraví to, že veľká ryba ho vyvráti, Jonáš je na brehu a znovu počuje to povolanie: Jonáš, choď do veľkého mesta Ninive a káž proti nemu. No a teraz už ide. Ako by ste začali vy robiť misiu? Zvesť. Akúkoľvek zvesť. Dobrú, zlú. Treba aj negatívne povedať. Treba aj povedať tomuto svetu, že tento svet toto a toto nerobí podľa Božích predstav. Toto a toto takto je podľa Božích predstav. A Pán Boh má takúto Božiu vôľu s týmto svetom, s nami. Toto by sme sa mali naučiť hovoriť tomuto svetu. Jonáš príde do Ninive, povie tú skazozvesť, za ktorou ale stojí vlastne Božia milosť. Ninivčania robia pokánie, od samotného panovníka to vyšlo. No a čo robí Jonáš? On vyjde za mesto a čaká, čo bude. No a čo bolo? No Pán Boh napokon zachránil Ninivčanov. Pán Boh napokon dal tú milosť, lebo videl, že oni sa kajajú a Pán Boh nechce, aby sme boli zničení. Pán Boh nechce zničiť nikoho. Celý tento príbeh je vlastne príbeh o Božej láske, o Božej milosti. Nie o tom, že Pán Boh trestá hriech. Áno, samozrejme. Veď keby Pán Boh netrestal hriech, tak prečo potom by mal prísť ako náš vykupiteľ Pán Ježiš Kristus? Takže Jonáš tam čaká, kedy tá skazozvesť bude naplnená, ale Pán Boh dáva Ninivčanom na základe ich pokánia milosť. No a Jonáš sa sťažuje. Pane Bože, ja som to vedel. A teraz ja som za hlupáka. Teraz všetci si povedali, tak on niečo povedal a nestalo sa to. Ja som teraz za toho čudáka. A Pán Boh cez ricinovník dáva Jonášovi vyučenie. Vyučovanie, že nechá vyrásť ricinovník, Jonášovi robí dobrý tieň a potom ho Pán Boh zničí a Jonáš zase hundre. Jonáš zase len sa sťažuje, aký Pane Bože si a prečo si mi toto nedoprial. A Pán Boh hovorí: milý Jonáš, ty si ho ani nesadil, ani sa o nestaral, bol ti príjemný a je ti ľúto, že teraz nie je. A pozri sa na tých Ninivčanov, ja som im dal život, ja ich mám rád, ja ich milujem, a nemá mi byť ľúto, ak by mali dojsť k zatrateniu. Tu tento príbeh končí. On je nedopovedaný. Tam nič viac nie je. My nevieme, či Jonáš zmenil svoje myslenie. Nevieme, čo sa potom dialo. Ale otázka, je to dôležité? Možno dôležitejšie, aby my sme pokračovali v tom príbehu Jonášovom. Aby my sme prestali utekať a aby my sme sa nebáli vydávať svedectvo tomuto svetu. Aby sme mu prinášali svedectvo o Božej láske, o Božej milosti, o tom, aký reálne Pán Boh je a aké má s nami zámery. Toto by malo byť dopovedanie toho Jonášovho príbehu v našich vlastných životoch. Nech sa tak stane. Amen. Modlíme sa. Drahý Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti, že v Tebe nám Boh ukazuje svoju lásku, svoju vernosť a svoju milosť. Že nežiada smrť hriešnika, ale robí všetko preto, aby sme boli zachránení a Tebou vykúpení. Ďakujeme Ti za túto najväčšiu a slávnu zvesť, zvesť Evanjelia. Prosíme ťa, Pane, tak požehnaj si aj tú našu zvesť, ktorá má vychádzať z našich úst a z našich životov. Aby sme sa nebáli svedčiť a hlavne, aby sme neutekali vo svojich životoch a vo svojom správaní, myslení či slovách pred Tebou. Áno, tá loď vždy tu bude. Ty vždy necháš možnosť slobodne sa rozhodnúť, či budeme pri Tebe alebo nie. Ale prosíme, aby vždy sme vedeli naplňať Tvoju vôľu, Tvoje túžby, Tvoje predstavy, aby vždy za každých okolností sme boli verní Tebe. Pomáhaj nám v tom, Pane. Amen. Teba, nemôžem sa ťa striať.
So mnou snívat začal.